som si hovoril, na zrazu ako do toho tá nábytka, že urobiť výstavu, som hovoril tak, no, ako, asi to je hezké mesto, no, dneska som objavil normálne to námestie a tie uličky a ten zámok, ja si hovorím, tak je to naozaj mesto, no. Že tá ulica, tie banky, obchodné domy a čo ja viem čo a ľahké dely možno, ne? To nevím, mě to nezajímá. Kde jsou tě? Ale někdo to tady bude vědět, kde jsou. Ti řeknu. To všetky na tých bulvároch. No, ale tady ne, na těch bulvárech, tady to je z postradí. Takže ako chcem iba povedať, že Pardubice sú naozaj ako nádherné mesto. To som fakt ako to námestie, to je ako divadelná kulisa. Štadión, doma mi nejak ohradený a není sociálne úniku. A je to akože som teda mimoriadne rád a pravdepodobne tu vystavujem poprvýkrát. Ja sa to bude pamätám. Poprvýkrát, ano. Na čo my vieme? Že? No, ale nevím, jestli ne naposled. Ne, dobře, no. Tak ja by som vám tiež všetkým rád urobil niekde výstavu, že? Ale kde, ako čo? No. Takže a prišiel by som na vašu vernisáž, ale akože som teda akože rád, že som tu bol pozvaný a že môžem predstaviť svoje práce a teším sa z toho. Veľmi sa teším, že ste sem prišli, nejak, že sa zoznámime trošku s niektorými. No, takže dosť tak a môžeme ísť do toho sklepa. Ne, musíme jít nahoru, poslechnout si hudbu. To dôležité. Nejdřív odchází kapela a potom všichni nahoru, po schodech. Dobre. Počítám 3, 2, 1, teď. A potom do sklepa. Po 2 skladbách je výstava zahájena, už to nebudu opakovat. Jo? Tak teď si jdem poslechnout hudební produkci, protože ke každé vernisáži